15. maj, pondelok, pripravené sú najnovšie televízne správy po slovensky. Vitajte. Predsednička vlády Anna Brnabičová sa dnes stretla so spolkovou ministerkou pre Európsku úniu a ústavu Rakúska Karolínou Edtstadlerovou. Hovorila s ňou o európskej integrácii Srbska a bilaterálnej aj hospodárskej spolupráci. Brnabičová vyzdvihla, že si naša krajina veľmi cení prácu Rakúska v procese európskych integrácií a naša krajina dúfa v ďalšiu podporu Rakúska na ceste Srbska do únie. Srbsko je pevne rozhodnuté pokračovať v reformnom procese, najmä čo sa týka právneho štátu. Brnabičová poukázala aj na dôležitosť implementácie bruselskej dohody a povinnosť formovať tzv. Spoločenstvo srbských obcí, na ktoré sa čaká 10 rokov, lebo bez toho dialóg medzi Belehradom a Prištinou o normalizácii vzťahov stráca zmysel. Na záver hovorili aj o tom, že Rakúsko je tretí najväčší zahraničný investor v našej krajine a naďalej sa plánuje prehlbovanie vzťahov. Výbor pre informovanie Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny zverejnil na oficiálnej stránke Národnostnej rady výzvu na podávanie žiadosti o financovanie činností v troch oblastiach, a to je oblasť informovania produkcia, informovania web a na jednorázové granty pre školenie a prax. Hlavným cieľom poskytnutia dotácií na rok 2023 je podpora produkcie v slovenskom jazyku s cieľom zveľadenia kvality v oblasti verejného informovania. Podporené môžu byť televízne, rozhlasové, printové, hrané, hudobné a iné programy, na čo je vyčlenených celkovo 170 000 dinárov. Podpora sa týka aj webovej produkcie. V tejto oblasti je vyhradených celkovo 40 000 dinárov a podporené budú aj osobné iniciatívy študentov a mediálnych pracovníkov o zdokonalenie sa doma aj v zahraničí. Výzva je otvorená do konca októbra a všetky bližšie informácie aj prihlášky sú zverejnené na stránke rada.org.rs v záložke výzvy. V piatok sa v Báčskom Petrovci konalo zasadnutie Komisie pre školstvo a vzdelávanie sekcie pre strednú, južnú a východnú Európu, na ktorej sa zúčastnili predstavitelia z Maďarska, Rumunska, Chorvátska, Ukrajiny a Srbska. O aktivitách Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí v oblasti podpory slovenského školstva a tiež o dotáciách hovoril podpredseda úradu Peter Procházka z Bratislavy. Odzneli aj informácie o táboroch, súťažiach a učebniciach a v druhej časti stretnutia prebiehala diskusia k prebratým bodom, tiež k aktuálnym otázkam a podnetom, ktoré sa týkajú oblasti podpora rozvoja národného školstva. Včera v Starej Pazove v divadle prebiehala oblastná prehliadka hudobnej tvorby detí Sriemu, organizátorom ktorej bol zväz ochotníkov obce Stará Pazova. Prehliadku otvorila predsednička správnej rady zväzu ochotníkov obce Stará Pazova Andelka Mali, ktorá prítomných vyzvala, aby si minútou ticha uctili obete nedávnej streľby v Belehrade a pri Mladenovci. Na prehliadke vystúpilo 24 skupín, čo je spolu okolo 850 tanečníkov, hudobníkov, spevákov z obcí Stará Pazova a India. V rámci programu vystúpili aj deti zo Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka, vystúpili s paničkami a pazovskými zvonmi, choreografkou bola Ružena Červenská a vedúcim orchestra Dávid Sládok. Selektorom prehliadky bol choreograf Dejan Trifunovič z Pančeva, ktorý po prehliadke viedol rozhovory s vedúcimi skupín. Vo Vojvodine sa koná 7 oblastných prehliadok a počas týždňa by už malo byť zrejmé, kto z najlepších bude vystupovať na hudobnom festivale detí Vojvodiny v Báčskej Topole 4. júna a na festivale Panonský Vašar vo Vrbase v septembri. V sobotu v Belegiši sa organizovalo podujatie s názvom Ďokiáda, venované všetkým pánom, nositeľom častého mena v Srieme, Ďorde. Ide o veselé stretnutie, kde nechýba vtip a dobrá zábava, a keď sa tu povie hej Ďorde, otočia sa takmer všetci. Meno Ďorde bolo najfrekventovanejšie v 50. rokoch minulého storočia a pochádza z gréckeho Jorgos, čo znamená poľnohospodár. Také meno malo viacero velikánov od svätého Ďorďa cez Kara Ďorďa až po hudobníka Ďorďa Balaševiča. Organizátorom podujatia v Belegiši bolo Združenie menovcov a konalo sa po tretí krát.
Včera sa v Surduku po 20-krát konala tradičná súťaž vo varení rybacej polievky Zlatý kotlík. Aj keď počasie nebolo práve najkrajšie, zoskupil sa napriek tomu veľký počet súťažiacich a hostí. Súťažilo 15 skupín zo Sriemu, Banátu a Báčky a prvé miesto získala skupina Susedia zo Starých Bánoviec, druhé miesto Banacký Koňari z Nového Bečeja a tretie miesto Jovan Pregun z Nového Sadu. O program sa postarali aj koniari a členky Združenia žien. Z elektrodistribúcie oznamujú, že zajtra v Starej Pazove v čase od 9. do 11. hodiny ostanú bez elektrickej energie užívatelia v ulici Ďura Domoniho od čísla 17 a 30 po ulicu Michala Babinku. Od 11.30 do 13.30 ostanú bez elektriny užívatelia ulice Ďura Domoniho od začiatku po čísla 15 a 28. Rovnako zajtra, ale v Belegiši od 9. do 14. hodiny bude odstávka elektrického prúdu v uliciach Pére Radinoviča, Dušana Gradiča, Brače Vlasič, Sreté Radinoviča, Zdravka Kostiča, ulica Sone Marinkovič, Sreté Adamoviča, Kráľa Petra od čísla 54 a 49 do konca ulice, Vere Miščevič, Steve Petroviča, Svetozára Miletiča a Vuka Karadžiča od stredu ulice do konca. V rámci VKF Karate 1 Premier ligy, ktorá sa konala od 12. do 14. mája v Rabate v Maroku, na skúškach pre rozhodcov Novopazovčanka Andielka Šaviová získala titul VKF rozhodkyňa B Kumite. Karate 1 Premier liga je najdôležitejšia ligová súťaž vo svete karate a Šaviová na ňom rozhodovala niekoľko zápasov. Hádzanárky Jagodiny včera večer na svojom teréne v rámci tretieho zápasu polofinále play-offa Arcus ligy zvíťazili nad Mladosťou Nová Pazova výsledkom 33-23. Pazovčanky dobre otvorili zápas a v úvode viedli, ale súperky sa rýchlo skonsolidovali a výsledok obrátili vo svoj prospech. Leposlava Glušica motivovala svoje hráčky v týme, pokúšala sa strieľať góly z 9-metrovej diaľky, ale nestačilo to na výhru. Novopazovčanky tak stratili šancu byť na vrchole ligy a budú bojovať o tretie miesto, stretnú sa s Bekamentom BB, a to 18. mája o 18. hodine hrať budú ako hostky v Bukovičkej bani. Mladí basketbalisti zo Starej Pazovy v kategórii minibasket sa stali majstrami Vojvodiny. Na poslednom turnaji, ktorý sa konal v Novom Sade, staropazovskí basketbalisti zvíťazili nad Petrovgradom zo Zreňaninu výsledkom 41-37. Získali tak nielen zlato na súťaži v Srieme, ale aj zlato na súťaži vo Vojvodine. Víkend a futbalové výsledky. V 26. kole srbskej ligy skupina Vojvodina o Mladinac v Nových Bánovciach zvíťazil nad Naftagasom z Elemíra 7-1. Jednota v Starej Pazove remizovala bez gólov s Dynamom 1945 z Pančeva, výsledok 0-0. Remíza bola aj v Belegiši, kde sa Podunavac stretol s OFK Báčka z Bačkej Palanky, výsledok 2-2. Vojvodinská liga skupina Juh Radničky v Novej Pazove v najdôležitejšom zápase o obstátie skončil remízou 2-2 so Šajkášom z Kovinu, čím si ponechal ešte šancu v ďalších štyroch kolách uspieť. Dunaj prehral v Novom Sade so Sláviou 2-1. Starobánovčania sú teraz na 12. mieste, Radničky je 15. A ešte Sriemska liga Jadran v Golubinciach remizoval so Šumarom z Ogaru 1-1 a prebojoval sa na druhé miesto. Sremac v Irigu prehral z Radničky 3-2 a patrí mu zatiaľ 14. miesto v tabuľke. Zajtra, podobne ako dnes, bez slnka bude oblačno po celý deň s možným slabým dažďom pod večer. Teploty sa budú pohybovať od 14 do maximálnych 18 stupňov a mierny vietor pocítime z východnej strany. A na záver niektoré aktuálne mená. Dnes vo Vojvodine oslavujú sviatok mena Žofia a Sofia, zajtra páni s menom Svetozár. A ešte jedna zaujímavosť. Včera deň matiek, dnes Svetový deň rodiny, ktorý bol vyhlásený v roku 1993. Rodina je základná stavebná bunka spoločnosti a aj napriek modernej, rýchlej dobe plnej zmien a negatívnych následkov, táto definícia rodiny je stále platná a nesmieme zabúdať starať sa o zdravý základ tejto základnej bunky. Z pondelkových televíznych správ je to na dnes všetko. Dovidenia zajtra.